Srdečne vás pozdravujem a vítam vás pri ďalšom kolektívnom výklade. Tentokrát to bude kolektívny výklad v kolektívnych energiách pre všetky znamenia zverokruhu a pozrieme sa na mesiac apríl, aké sú tam kolektívne energie. Ak by ste ma chceli kontaktovať pre osobné výklady, tak samozrejme cez Messenger mi treba napísať a tam sa kľudne môžeme o tom dohovoriť a dohodnúť. Takže poďme pekne k veci, ideme na vodnárov. Aké sú tam kolektívne energie na mesiac apríl pre všetkých vodnárov? Takže poďme sa na to pozrieť, milí vodnári, čo vám tu ide. Takže v podstate máte tu nejaký úspech, čiže niečo z minulosti, na čom ste pracovali, o čo ste sa snažili. Je tu v podstate taká deviatka pentaklov, to je ako keby splnené prianie, splnené želanie, takže niečo sa vám splní. Z niečoho môžete mať naozaj radosť a je to také zdvojené. Je tu aj jeden taký úspech a je tu ešte aj taký úspech, čo sa týka vašej práce alebo čo sa týka vašej činorodosti. To znamená, že vás bude zaujímať niečo, kde sa môžete plne realizovať. Potom niečom sa môžete vy naozaj pootočiť vo vašom živote, teda všimnúť si tie kvality, ktoré máte a upriemovať sa na nich, zveľaďovať ich, rozvíjať ich. Takisto, na čo si treba dať pozor, je naozaj také ešte myslenie, ktoré vás zvádza troška do tej minulosti a menej sa upriemovať na tie negatíva a viac sa upriemovať na tie pozitíva. To je v podstate taký úspech. Je to v podstate také, že v tom apríli vám príde niečo, čo vás prebudí do tej vďačnosti, do toho iného levela vnímania a bytia, ktoré naozaj vám pomôže prejsť do tých vyšších vibrácií a do toho lepšieho života. Takže naozaj bude tam niečo, čo vás vyvedie ako keby ešte z nejakého takého smutku z minulosti. Čiže pokiaľ je tam niečo vo vašej dušičke, čo potrebuje uzdraviť, tak práve v tom apríli príde niečo, čo vám k tomu dopomôže. Takže naozaj zaujímavé, pekné energie na apríl. Pozrieme sa na anielské odkazy, aké sú tam pre vás na tento mesiac. Takže, milí vodnári, áno, nádherné. Máte venovať pozornosť svojim snom, ktoré sa vám snívajú. To znamená, že v tých snoch dostávate informácie, aj keď si nepamätáte na tie svoje sny, ale v podstate to, čo cítite počas dňa, to, čo si všímate, to, čo vás napadne, to všetko sú nejaké indície, ktoré vás vedú a ktoré vám niečo ukazujú. A takisto je to to, že sú tí anjeli strážni a tí vaši duchovní sprievodcovia s vami v kontakte a podporujú vás, keďže tu máte aj Božie vedenie. Je to úplne perfektná energia, čo znamená, že naozaj budete dostávať také nápady, ktoré vám budú intuitívne prichádzať a v podstate tie nápady a také náhle vnúknutia sú odpovediami, na ktoré čakáte a ktoré vám nebesia zosielajú na to, aby vám pomohli. Takže naozaj sú prvé energie. Pozrieme sa teraz na ryby, aké tam majú kolektívne energie na mesiac apríl. Takže, milé ryby, čo vám sa tu bude otvárať. Takže krásna karta spojená s niekým z minulosti, to znamená, že niekto z minulosti sa vám môže ozvať, niekto z minulosti môže za vami prístupiť vám do života a poslať vám správu. Takisto je tu práca na projekte, tá môže súvisieť naozaj s niečím, čo sa začalo v minulosti, čiže v apríli sa to otvára, v apríli budujete, rozvíjate sa, napredujete a je to naozaj, v tom napredovaní je tu taká ešte kartička, ktorá nám tu vyšla, 10 palíc, to znamená, že všetko postupne, všetko s mierou, pretože tu máte také isté preťaženie z toho všetkého, že proste budete nabudení, bude sa vám to všetko páčiť, bude tam niečo, čoho sa môžete chytiť, ale naozaj tu je taká rada, že naozaj si veci plánovať, plánmi sa riadiť, organizovať si ten čas, nepreťažovať sa, pretože deň má len 24 hodín a zajtra je ďalší deň, čiže tým chcem vlastne povedať, že niekedy je lepšie si tú prácu, to, čo vás baví, to, čo vás bude nadchýňať, rozložiť na viacero dní alebo na viacero takých menších aktivít, aby ste vlastne predišli tomu, že proste toho bude na vás veľa, aj keď to bude niečo, čo sa vám bude páčiť. Takisto sa vám tu otvára nový začiatok. Je to energia blázna, takže do niečoho vhupnete, niečo sa vám otvorí, či už je to vo vzťahu, alebo s tým človekom z minulosti, alebo s tým projektom novým. Čiže naozaj tu je niečo, čo sa vám otvára, čo je taká nová energia, čo vás bude hnať dopredu. Pozrieme sa na anielov na tento mesiac nadchádzajúci, čo vám k tomu chcú všetkému povedať. No, pozrite sa, už nám tu vypadlo presne to, čo som povedala. Nový projekt, takže a uznanie, takže čo viac si môžete prijať. Takže naozaj ide tu nový projekt, v podstate nejaká myšlienka, niečo sa naozaj prebudí do tej energie, alebo si toho môžete všimnúť a
Môžete to dať do reality, nový projekt, nový vzťah, nová spolupráca, niečo naozaj efektívne a dostane sa vám uznanie a niekto vás pochváli, alebo vy sami prídete do toho bodu, že budete sami seba vedieť uznať, pochváliť a tak sa vnútorne objať a dostať sa do tej krásnej sily a pocty, ktorá vám patrí za vaše schopnosti, za vaše dary a za tie činy, ktoré preukazujete svojim blízkym. Takže naozaj nádherná energia na tento mesiac. Barán, poďme sa pozrieť teraz na všetkých, ktorí sú narodení v znamení barana, aké sú tam kolektívne energie, takže milí barani, a ja tu spadám, takže poďme sa pozrieť, čo nás čaká. Takže je tu energia niekoho, kto nám takisto vleje v tom nadchádzajúcom mesiaci takú energiu takého nadšenia, takého zápalu, takej inšpirácie, takej motivácie, čiže bude to nejaký človek, ktorý vás ako keby vám pošle taký impuls, že no poď, ideme niečo robiť, do niečoho sa pustíme. Takisto je tu také ešte o niečo naťahovačky, nejaká súťaživosť, nejaké dorovnávanie nejakých záležitostí, nejakých projektov. Čiže v podstate tu bude potrebná taká šikovnosť, vedieť si poradiť s tými všetkými záležitostiami, ktoré budeme riešiť. A je to Ace of Pentacles, krásna karta, ktorá naozaj znamená príležitosť na prácu, na vzťah, na nové projekty, finančná odmena, možnosť si zarobiť, možnosť niečo zlepšiť, či už vzťahy alebo všetky tie veci. Na spodku balíčka áno, je to v podstate energia, ktorá hovorí, že v tom apríli je naozaj niečo také, čo rozpustí nejaké tie ako keby pochybnosti, ktoré v tej hlave mohli byť z minulosti, že tam mohol byť nejaký vzorec, že niečo sa môže trebárs opakovať a človek má z toho strach, tak v podstate v tom apríli je to taká energia, ktorá rozpustí všetky tieto pochybnosti, pretože tu ide proste ohnivá energia a hmotná energia, čiže všetko, čo sa týka zárobku alebo tých vecí, ktoré sa týkajú našej stability a našej bezpečnosti. Takže bude to fajn, bude to dobré a poďme sa pozrieť na anielov, aké sú tam energie, aké sú tam odkazy od našich krásnych anielov, takže poďme sa na to pozrieť. Takže, baránkovia, áno, presne tak, ako som vravela, je tu nejaká zraniteľnosť, je tu niečo z tej minulosti, čo nás zranilo, ale to je v poriadku, pretože aj práve na takýchto podkladoch sa človek najviac sa naučí presne v tom, v čom bol ranený, pretože tu vlastne prichádzajú tie najcennejšie lekcie duše, kedy človek sa zvedomuje, rastie, rozvíja sa a v podstate je tu to, že si máte uvedomiť a vedieť viac načúvať tej múdrosti a inšpirácie, ktoré k vám prichádzajú v rámci vášho vzťahu s Bohom, v rámci vašich modlitieb a sústrediť sa vlastne na to, čo je naozaj dôležité, na to, čo je dobré, na to, čo je pozitívne. No a perfekcionizmus je, že naozaj treba vylepšovať svoje diela, treba vylepšovať svoje vzťahy, to je všetko krásne a dobré, ale naozaj aj tu treba mať mieru, takže všetko s mierou a naozaj ja stále hovorím, že dokonalosť je v nedokonalosti a keď to človek takto berie, tak je to o mnoho ľahšie a krajšie, takže aj tu je taký odkaz do toho apríla. Bík, pozrieme sa na bíkov, aké sú tam kolektívne energie pre všetkých, ktorí sú narodení v znamení bíka. Takže poďme sa pozrieť, čo vám sa tu otvára. Takže máte tu úžasné energie, máte tu dve možnosti, dve ponuky, teda buď budete o niekom uvažovať, medzi niekým a niečím sa rozhodovať, čiže bude to taká voľba, ktorou stranou sa vydať, tou, ktorá mi je príjemná, tou, ktorá mi nie je nepríjemná, ale ktorá mi niečo ponúka, čiže tu budete zvažovať. Ale je tu krásna karta ochrany, je tu veľkňaz, ten vám naozaj dáva odkaz ochrany a odkaz na tradičné hodnoty, kde je láska, kde je pokora, kde je porozumenie, kde je rešpekt, kde je chápavosť, kde sú naozaj tie atribúty ľudskej duše, ktorá je spojená s Bohom a s tým božským. Takže naozaj pri tom výbere tých dvoch možností si toto pripomente. A takisto je tu cisár. To znamená takisto vedieť v tom apríli mať všetko naliňajkované, všetko naprogramované, všetko pripravené vlastne v rámci tých ponúk, aby sa to tam zmestilo, aby vám to vyšlo tak, ako chcete. Čiže naozaj je tu taká dôslednosť, sebadisciplína, organizovanie a v podstate to vám predíde nejakým takým možným stresom z toho, že máte niečo pred sebou a
pokiaľ si to naplánujete, tak predidete tomu a bude tam ten úspech. Keďže je tu ten veľkňaz, tak je to naozaj stále symbolom, že ste pod ochranou a že tie výzvy prípadné, ktoré tam budú, zvládnete vlastnou sebadisciplínou. Takže tu je odkaz na túto energiu. Pozrieme sa na anielov, aké sú tam anielské odkazy na tento mesiac. Takže pozrieme sa. Máte tu presne tak, máte tu tvorivý projekt, to znamená, že ste tvorivá osoba. Máte nejaké dary a talenty od Boha, ktoré môžete rozvíjať, ktoré vám pomôžu v tom apríli a cez vás sa vlastne prejavuje cez tú vašu kreativitu ten božský zdroj. Máte zásluhy, čiže za niečo budete odmenení. Sú to zásluhy, kedy si vy máte uvedomiť, že ste Božím dieťaťom, ste chránení a že si zaslúžite šťastie, zdravie a lásku a budete to vnímať. Bude ku vám prichádzať energia, ktorá vás bude nejakým spôsobom liečiť, podporovať, ochraňovať. Takže naozaj nádherné energie na tento mesiac. Blíženci, pozrieme sa na blížencov, tak už niečo nám vypadlo, OK, pozrieme sa ďalej, takže poďme na to. Prvá kartička, čo nám tu prišlo, no oslava, takže poďme si to vysvetliť. Takže naozaj je tu nejaká oslava, buď pôjdete niekam na oslavu, niečo sa dozviete, čo vám vyčarí úsmev na tvári. V podstate je to naozaj taká ľahšia energia, kedy sa môžete uvoľniť, relaxovať. Takisto je tu ten cisár, čo naozaj vedie v rámci vašich aktivít si všetko dobre skontrolovať, prerátať, pozrieť z každej strany, poradiť sa s niekým, kto je v takýchto energiách. Čiže je tu dosť možno, že budete riešiť niečo s nejakou osobou, ktorá sa vyzná v tom, čo vy budete potrebovať. Môže sa to týkať, že budete niečo opravovať napríklad na dome, alebo tam, kde bývate, alebo niečo meniť, niečo usporiadovať, proste budete potrebovať nejakého odborníka a môže to byť niekto, s kým ste už niekedy boli v minulosti spokojní, takže v podstate je tu niekto, kto vám poradí, je tu nejaký pevný, rozhodný človek v takýchto energiách a je tu tvorivosť, čiže budete na niečom pracovať, je tu nejaký projekt, učenie, sebazdokonalovanie a takéto energie, ktoré vás budú motivovať na dopredu, takže bude to takisto energie podporujúce taký úspešný štart do tohto mesiaca. Pozrieme sa na anielov, aké sú tam kolektívne odkazy pre vás, takže poďme na to. Štúdium. Takže naozaj aj anieli potvrdzujú, že budete buď na niečom študovať, niečo si čítať alebo nejaké informácie zháňať a v podstate to bude pre vás takou bernou mincov, to bude pre vás informáciou dôležitou a to bude pre vás aj dôležitou energiou, ktorá vás posunie ďalej. Pomôcť deťom, to znamená, že ste dobrá osoba, že možno, že vo vašom okolí, vašej rodine bude niekto, kto bude potrebovať vašu pomoc a vy ju budete vedieť dať tomu človeku. To znamená, že budete niekoho viesť, niekoho učiť. Takisto je to v podstate aj taký odkaz, že aj vám niekto bude pomáhať. Takže je to také obojstranné. Vy niekomu pomôžete a niekto iný pomôže vám. Takže v podstate je to o vašej ochote spolupracovať, ochote načúvať tomu druhému alebo tým deťom alebo nejakým mladým ľuďom vo vašom okolí, pretože aj od nich sa môžete veľa toho naučiť. Ja stále tvrdím, že na tých deťoch si môžeme všimnúť jednu krásnu vec, na ktorú sme my už starší zabudli a to je vlastne taká jednoduchá hravosť a chuť do života. Tie deti sú ešte, by som povedala, stále v tých energiách, kedy sa naozaj tešia z toho života, tešia sa z krásneho dňa, tešia sa z úplne jednoduchých vecí a naozaj tie možné starosti a nejaké veci samozrejme, že nemusia riešiť, ale oni sa upriamujú na tú prítomnosť a to tým chcem povedať. Oni sa tešia z tej prítomnosti, nezaťažujú sa tým, čo bolo, ani tým, čo bude. Takže tie deti je ako príklad z toho, že vedieť sa tešiť z toho, ako sa tešia deti zo života, to je nádherná, krásna energia a odkaz takisto aj pre vás. Rak. Pozrieme sa na rakov, aké tam majú kolektívne energie, takže už nám to tu padá, energie prúdia, jedna radosť, takže poďme pekne po poriadku. Máme tu silu, máte tu silu, takže nejaká sila sa o vás prebudí, nejaká sila sa bude od vás vyžadovať, ale je to o tom, že vy tú silu máte na pokorenie toho, s čím sa stretnete, čo budete v danom mesiaci riešiť. Je tu krásna ochrana veľkňažný, to znamená duchovno, to znamená absolútne prepojenie s vašou intuíciou, s vašimi intuitívnymi darmi. To znamená, že aj s niekým takým duchovným môžete komunikovať. Nejaký ten duchovný človek vám môže dať tú
silu, môže vás podporiť. A takisto je tu ďalšia osoba, je to ženská osoba, ktorá takisto sa nám spája s intuíciou, takže je tu taký zdvojený odkaz, ako keby ste hľadali nejakú pomoc, nejakú radu v rámci tých kruhov, ale je to aj to, že vy to máte aj v sebe, tú duchovnosť, tú intuíciu, to spojenie s Bohom, spojenie s anielmi a toto je pre vás taká energia, to je pre vás taká sila. No a na spodku balíčka máte umiernenosť, takže v podstate to bude celý odkaz pre vás na tento mesiac, vyvážovať tie protiklady istou zlatou strednou cestou a nachádzať vlastne mier a pokoj hlavne v sebe, vo svojom strede a to je vlastne tá duchovnosť, sú to vlastne tie odkazy, aby ste vy boli takou kráľovnou alebo kráľom tých palíc, čo naozaj znamená, že máte zápal, že máte nadšenie pre všetko, čo je dobré, pre všetko, čo je čestné, čo je tvorivé, čo má v sebe myšlienku dobra a pomoci. A vlastne to je to, čo vám pomôže prejsť takým umierneným tempom týmto obdobím. A to obdobie naozaj bude v energiách, kedy tá intuícia bude s vami komunikovať a vy budete s ňou spojení a budete dostávať intuitívne odkazy, ktoré vám budú napovedať, ktoré vás posunú, ktoré vám ukážu smer a ktoré vás v skutočnosti ešte viac zosilnia, ako v skutočnosti ste. Pozrieme sa na anielské odkazy, aké sú tam. Takže pozrieme sa, aké sú tam anielské odkazy. Máte tu opravdivosť, to znamená, že byť pravdivý k sebe, byť pravdivý k tým druhým, tým naozaj predídete mnohým nedorozumeniam a máte si dôverovať, že byť sám sebou je naozaj to najlepšie, čo môžete dať sebe aj tým druhým. No a sú tu vlastne takisto počiarknuté vaša sila, ktorú máte, ako som spomínala, vaše schopnosti a naozaj je tu každodenné cvičenie. To cvičenie naozaj má mnoho vysvetlení, to cvičenie môže byť naozaj fyzická aktivita. To cvičenie môže byť cvičení snažiť sa rozmýšľať iným spôsobom, akým ste rozmýšľali doteraz, v rámci toho, aby ste dosiahli iný výsledok. To znamená, že keď chcete v živote alebo v niečom, o čo sa dosilujete, dosiahnuť iný výsledok, tak nejaké veci treba zmeniť. A to je vlastne to cvičenie. Cvičiť sa, trénovať svoje schopnosti, trénovať to, na čo vám záleží, trénovať v tom, čo ste dobrej. Čiže zdokonaľovať sa, zvedomovať sa a tým si vlastne zdvihnete vaše sebavedomie, upevnite si vaše schopnosti, dary a naozaj sa dostávate k zásluhám. Čiže takisto je to odkaz, že si zaslúžite šťastie, zdravie a lásku. Takže bude to tak. Lev, pozrieme sa teraz na všetkých, ktorí sú narodení v znamení levov, aké sú tam kolektívne energie na ten apríl. Takže aj vám sa to tu rozbieha. Je tu energia zápalu, nadšenia, motivácie, inšpirácie. Znamená, že môžete komunikovať s niekým, kto vám tú inšpiráciu dodá. Môže to byť nejaký nový nápad, nový projekt. Takisto je tu koleso šťastia, čiže niečo vám vyjde, z niečoho budete mať radosť, niečo sa osudovo vyrieši. Čiže v podstate ono to bude súvisieť aj s tým, že niečo ste započali v tej minulosti a to v podstate je, ako vidím to aj ďalšiu desiatku, takže naozaj je tu niečo osudom riadené, čo vám vyjde, čo sa vám podarí, tu 10 pentaklov, takže naozaj taká rodinná spokojnosť, taká pohoda, do ktorej sa môžete dostať v rámci vašich priateľov, v rámci dobrých ľudí, v rámci tých ľudí, ktorí vás nesklamali a ktorí vám pomôžu, takže v podstate ono to súvisí s tým novým projektom, s tým niečím, čo ku vám príde a máte tu cisár, takže naozaj môžu to byť nejaké úradné veci, úradné listiny, dohovory, pohovory a rôzne také veci, čiže ono naozaj to môže byť nejaký osudový pohovor, nejaké osudové stretnutie, niečo naozaj, čo vám pomôže k tej spokojnosti v budúcnosti. Takže naozaj veľmi príjemné energie na apríl. Pozrieme sa na anielské odkazy, aké tam máte. Takže dotvoríme si ten celkový výklad. Takže poďme na to. Áno, je to v podstate karty anielské hovoria o tom, že ste človek, ktorý rád rozpráva, alebo rád počúva, alebo rád sa učí, pretože tieto odkazy naozaj hovoria o tom, že vy máte v sebe niečo, čo môžete dať tým ostatným, čiže buď ste takým duchovnejším človekom alebo tvorivejším človekom a v podstate v tom apríli sa to otvára. Takisto sa otvára
to, že budete môcť pomôcť a podporiť aj niekoho iného a bude to také vzájomné. A takisto je to odkaz dovoliť si príjmať, takže máte otvoriť svoj náruč, máte otvoriť svoje srdce a príjmať požehnania, ktoré sa vám dostáva. Takže znamená to, že máte byť vďační za to, čo máte už teraz a takisto vám prichádzajú odpovede na vaše modlitby, ktoré vám zosiela Boh, ktoré naozaj budú ku vám prichádzať a ktoré budú cez tých ľudí, ktorým ste aj vy pomohli. Takže bude to také, že sa vám niečo podarí, alebo budete niečo písať, alebo niekam niečo budete písať. Proste nejaká tvorivosť v rámci rozprávania, v rámci písania, čiže niečo v tejto oblasti budete riešiť a vlastne anjeli vás v tom podporujú. Čiže či už to budú nejaké listiny, hociaké úradné, alebo niekomu bude to také, že to budete mať napísať a tým sa vyrieši mnoho záležitostí. Pozrieme sa na všetkých, ktorí sú narodení v znamení Panny, aké sú tam kolektívne energie na ten apríl. Takže milé Panny, s čím sa stretnete? Pozrieme sa na to, aké energie vám tam prúdia. Takže jedna kartička už vypadla, takže naozaj aj vy budete mať z niečoho radosť. To znamená, že buď budete niekam pozvaní na oslavu, alebo z niečoho budete mať radosť, niečo sa vám podarí úspešne zvládnuť. Takisto je tu energia, ktorá hovorí o vyriešení niečoho dôležitého z minulosti. Čiže niečo sa uzatvára v pozitívnom slova zmysle. Takisto je to v podstate ako keby to bolo spojené s financiami, čiže mohli tam byť nejaké také problémy, že s financiami niečo zaplatiť, niečo vyriešiť a v podstate vám tu aj na spodku karty ide slnko, čiže vyriešenie, proste niečo sa vám čo sa týka financií, podarí vyriešiť, podarí zvládnuť a naozaj je to energia, ktorá vám naozaj hovorí, že tie financie buď sa zlepšia, alebo sa zmenia k lepšiemu, čiže môže to byť aj nejaký projekt, ktorý k vám príde, o ktorom sa dozviete, po prípade práca, cez ktorú si budete môcť doplniť tie financie, alebo po prípade niečo predať. Proste nejakým takým spôsobom, ktorý sa vám otvorí v apríli, sa vám tie financie zlepšia. Takže takisto zaujímavé energie na apríl. Pozrieme sa na anielské odkazy, aké sú tam v rámci tohto znamenia. Takže pozrieme sa. Máte tu takisto cvičiť sa v tom, čom ste dobrí, v tom, čo máte rád, takže toto je v podstate taký pohyb, aktivita. Takisto vám anjeli odkazujú, že si zaslúžite zdravie, šťastie a lásku, pretože ste Božím dieťaťom a Boh vás miluje. Takisto tu máte odkaz na to, aby ste boli síce, aby ste sa snažili, aby ste sa až tak nesnažili o tú dokonalosť, pretože naozaj tá dokonalosť je aj v tej nedokonalosti a čím viac sa človek snaží o tú dokonalosť, tým viac sa dostáva do nejakého podtlaku. Takže nechajte veci, aby sa diali, nechajte tých druhých, aby boli sami sebou samými a takisto aj vy sa snažte byť sami sebou a dovolte veciam sa diať ich vlastným tempom. To je to najlepšie, čo môžete urobiť aj v tomto mesiaci. Váhy, poďme sa teraz pozrieť na váhy, aké sú tam kolektívne energie na tento nadchádzajúci mesiac. Takže, milé váhy, čo vy tu máte? Takže vy tu máte takisto, mohli ste mať v tej minulosti nejaké výdavky, takže v podstate ukazujú sa nám tu financie a vy sa tu nemáte nad tým trápiť. Takže mohla tu byť aj nejaká z tej minulosti nejaká strata, alebo niečo vás mohlo mrzieť, mohlo sa to týkať financií, samozrejme sa to mohlo týkať aj iných záležitostí, ale niečo sa mení, energie idú dopredu a takisto je tu taká svornosť, súdržnosť, nejaká oslava, z niečoho budete mať radosť a takisto na spodku balíčka tu máme nejakého pomocníka, nejakého človeka pomocnej energie, niekto vám ponúkne nejakú radu, nejakú pomoc, inšpiráciu, môžete sa inšpirovať cez niekoho mladého, cez nejakého mladšieho človeka, s ním vám ide v podstate buď tá spolupráca, buď nejaký úspech a takisto sa vám tu vychádza tá karta svet, čiže naozaj úspešné
zakončenie niečoho z minulosti. Čiže niečo z minulosti, na čom ste pracovali, čo ste riešili, ide do takého úspešného obratu. Môže sa týkať aj tých financií, že naozaj je tu nejaká ponuka, výhodná ponuka, alebo vám môže prísť výhodná ponuka, skrz ktorú si vlastne viete aj polepšiť. Môže sa to týkať aj vzťahov, takže naozaj je tu obrat k lepšiemu aj tento mesiac. Takže naozaj priaznivé celkové energie pre všetky znamenia, takže som takisto milo prekvapená. Poďme sa pozrieť na anielské odkazy. Tak jedna kartička vypadla, lebo chcela, tak toto má byť. A máte tu odkaz, aby ste otvorili svoje srdce, srdiečko láske, aby ste naozaj otvorili to srdce lásky a nechali tú čistú lásku bezpodmienečnú prúdiť do svojho tvorenia, do svojich vzťahov. A čím viac tej bezpodmienečnej a čistej lásky dáte do svojho okolia a tým ľuďom, ktorých máte radi, tým viac sa vám tej energie života bude vraciať. Zákon priťažlivosti. Je to vlastne, aby ste si udržiavali pozitívne myšlienky, obklopovali sa takými situáciami a ľuďmi, aké chcete mať v živote. To znamená, že to, čo vy vysielate, si aj priťahujete. A je to vlastne o tom, že vy ste ten tvorca, vy ste ten, čo si tvorí ten život do tej podoby, ktorej je, a zákon priťažlivosti naozaj hovorí, že to, na čo najviac myslíte, to, čo si najviac predstavujete, si priťahujete do života. Takže pokiaľ sú tam veci, ktoré sa vám nepáčia, tak ich zmente, a pokiaľ sú tam také, ako sa vám páčia, tak môžete ďalej takto pokračovať a život bude krajší a lepší. Škorpión, poďme sa pozrieť teraz na všetkých škorpiónov, aké tam majú kolektívne energie. Takže milí škorpióni, čo sa vám tu bude otvárať v apríli, takže naozaj aj vám tu idú nejaké dohovory, pohovory, takisto budete s niekým dôležitým niečo riešiť. Je to v podstate aj pre vás takým byť ukotveným sám v sebe, čiže takým energetickým, rázným, niečo si vlastne s tou časťou vašej osobnosti budete vedieť vybojovať, vyslúžiť, zaslúžiť, čiže je to v podstate taká organizácia času, organizácia vlastných projektov alebo niečoho, čo vás bude čakať. Takisto tu máme koleso šťastia, koleso osudu, takže v podstate niečo sa osudovo bude riešiť aj s tým človekom, ktorý vám môže dať nejakú radu, aj skrz tú vašu časť osobnosti, ktorú môžete dať na povrch. Takisto vám tu ide ochrana veľkňažný, čiže v podstate duchovnosť, odkrytie nejakého tajomstva, odkrytie niečoho, čo ste nemuseli vedieť, čiže niečo sa vám odkryje a vďaka tomu odkrytiu vy následne budete vedieť, čo máte robiť, a zase je tu tvorivosť, zase sa tu otvárajú strašne kreatívne silné energie tvorivosti, činorodosti. Je to ochrana z nebies, je to práca s intuíciou, takže naozaj zaujímavé energie na tento mesiac. Čo vám chcú povedať k tomu anjeli, takže pozrieme sa na anjelikov, čo vám k tomu chcú povedať. Takže máte tu takisto nový projekt a takisto načúvať len láske. Čiže znamená to naozaj tak, že skôr ako sa niečo stane realitou, je to myšlienkou, a v podstate v tom apríli to tak aj bude, že vám budú prichádzať intuitívne myšlienky, ktorých sa môžete chytiť, ktoré sa môžu stať realitou a ktorým máte dať čas, priestor a pozornosť. Máte načúvať láske a teda nedovolte, aby akýkoľvek strach vás odradil od vášho posolstva, ktoré je vám dané Bohom, a tým je byť naozaj sám sebou, byť dobrým človekom, snažiť sa o to dobro pre seba, pre blízkych, čiže byť sám sebou a ísť za hlasom svojej duše, pretože to, čo vy cítite, že máte spraviť, je správne, pretože je to vaša duša a ona vás dovedie tam, kam máte byť, takže dôverujte, je to vlastne tá veľkňažka a dôverujte jej. Strelec, poďme sa pozrieť na strelcov, aké tam majú kolektívne energie na apríl, takže milí strelci. Milí strelci, vy tu máte nejakú dôležitú ponuku. Ponuka na spoluprácu, ponuka na vzťah, niečo vám bude niečo ponúkať. Je to nejaká osoba skôr mladšia. A v podstate s tou osobou sa ešte spája niečo rozuzliť, niečo vyriešiť. Je to v podstate ako keby vám tá osoba nejakým spôsobom zamiešala karty a svojím spôsobom vám tým dopomohla k nejakému činu.
rodinu. Čiže vďaka niekomu sa vy ako keby rozhýbete a ide vám tu cesta, budete sa ako keby baliť, budete niekam cestovať, budete niečo plánovať a niekam sa budete naozaj chystať. A takisto je to v podstate ako keby cesta buď za prácou alebo ohľadom nejakých pracovných aktivít. A naozaj je tu niečo, čo budete riešiť, ale čo nakoniec vyriešite cez vašu šikovnosť, cez vašu predvídavosť, otvorenosť a jasnosť v zmysle. Takže naozaj aj v tomto mesiaci sa vám podarí posunúť ďalej o čosi bližšie k vašim cieľom. Nuž a pozrieme sa ešte na anielské odkazy. Takže vy tu naozaj máte takú zvýšenú vnímavosť a tá vaša vnímavosť vás bude viesť, bude vašou múzou a aj inšpiráciou. A takisto vám anieli hovoria, že si máte vlastne niektoré vaše pocity zaznamenávať, aby ste si vlastne aj vaše pocity, aj vaše nejaké aktivity alebo činnosti, pretože v podstate vám to poskytne väčší prehľad o tom, čo treba zlepšiť, čo treba zmeniť. Sú tu aj vaše nápady, ktoré k vám budú prichádzať, to znamená, že sa vám môžu otvárať viacero nápadov. No a vlastne, ak si ich zapíšete alebo zaznamenáte, tak potom nemusíte rozmýšľať, čo to bolo. Takže v podstate je to niečo, čo vám anjeli chcú povedať, že oni sú pri vás, oni vás podporujú a proste tá vaša vnímavosť bude zvýšená a takisto vám tu odkazujú o tom organizovanie si času, čiže organizovanie si času, aktivít, plánov, aby ste vlastne predišli nejakým takým zbytočným tlakom a dostali sa úspešne tam, kam potrebujete. Takže naozaj kozorožec, pozrieme si, aké kolektívne energie tam majú kozorožci na tento mesiac. Takže milí kozorožci, čo vám tu ide. Takže, milí kozorožci, vy tu máte nejaký presun, ako keby ste z niečoho alebo od niekoho, od niekadiaľ odchádzali, čiže je tu taký presun, kedy naozaj vy sa máte sústrediť na to, čo vám ten presun alebo odchod z nejakého miesta dáva, čo vám pozitívne chce dať. Je tu takisto, že budete vďaka tomu presunu niečo plánovať, otvára sa vám nová cesta, otvára sa vám nová energia, čiže budete zháňať nejaké materiály, budete zháňať nejaké informácie, ktoré vás dovedú a vlastne to všetko vás vedie na cestu. Máte tú cestu, takže budete sa presúvať od niekam. Máte tu v podstate takú variáciu, ktorou možnosťou ísť, ktorou stranou sa vydať, ktorým smerom. A na spodka balíčka máme, že sa rozhodnete až tedy správne, alebo to vám pomôže, ak si nebudete až príliš dávať toľko záťaže na svoj chrbát, ale budete sa nechať viesť vašou dušou a vašimi skúsenostiami, tie vás dovedú. A takisto je to taký popud na väčšiu relaxáciu, na väčší oddych, vedieť si premyslieť veci a taká komunikácia s tým božstvom vo vás, tou intuíciou, pretože tu máte duchovno, máte tu pri vás takú duchovnú ochranu, duchovné vodcovstvo. Čiže to vás bude viesť a rozhodnete sa správne. Pozrieme sa na anielské odkazy pre vás, aké sú na tento mesiac, takže pozrieme sa. Takže aj vy tu máte takú čestnosť, máte to dané takým spôsobom, že máte to hovoriť každému, máte byť pravdivý k okoliu, pravdivý sám k sebe, pravdivý k svojim pocitom, pravdivý k svojim myšlienkám a svojim činom a máte byť sám sebou, máte to dať do toho vonkajšieho prostredia. Máte tu pomoc, teda dostane sa vám pomoc, alebo vy budete pomáhať niekomu inému a v podstate to bude úžasná energia, kedy sa vám tie dobré skutky vrátia a kedy vlastne v tom apríli sa vám môže nejaký ten dobrý skutok vrátiť, ale vám niekto oplatí niečo dobrým skutkom, keď ste pre niekoho niečo dobre urobili. Takže naozaj veľmi zaujímavé energie. Takže toľko z kolektívnych energií, z kolektívnych výkladov. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Želám vám v tom apríli, aby ste boli hlavne zdraví, šťastní, veselí, aby sa vám darilo a aby vás tí anjeli chránili, strážili a ukazovali vám krásnu a jasnú cestu tam, kam si prajete. Ak by ste ma chceli kontaktovať, tak samozrejme cez Messenger výklady kariet, tvoj tarot, tvoja krása. Majte sa pekne.